Na jeseň bude Verona mojou ženou. Ak nechceš, my si teraz vrátime slovo. Pozeraj, Martin. Pohronie, Zemplín, Detva. Všade tam pôjdem. A zajdem aj do Tatier. Po teba, Martin. Ty si, Aničko, ako do každého hrnca vareška, lenže mňa veru neuvaríš. No, na prvé rúbanie strom nepadne. Uvidíme. A za ten čas, Veronka, aby ti nebolo smutno, nájdem ti dobrú kamarátku. Zo Zemplína Žovku. Naša najlepšia traktorista. A tu nám chceš zobrať do súbor. Traktoristka? To je speváčka. A spievať môže aj na traktore. Tak ako, Žovka, pôjdeš? Ja by som pristala. Ale moja mamka. On nepopustí. Veru nie. Ale mne, predsedovi. Ani vás k slovu nepripustí. A to by som chcel vidieť. A na stred valala palatek drucíka, hodziaký smarkatý caha do kucíka. 3 hvizdečky na nebe, povedala ja tebe, nechoď z ďury do nás, bo ja nie pre tebe. 3 hvizdečky na nebe, povedala ja tebe, nechoď z ďury do nás, bo ja nie pre tebe. Ako by ti mlieko vykypelo. Všetko pre teba, čert fúzatý. Dávaj pozor, aj polievku posoli. Ty z nej aj tak jesť nebudeš. Vdovica, keby si ty len nebola taká papulnatá, už dávno sme mohli za jedným stolom sedávať. A čože? Ja nebanujem. Naozaj nebanuje. Ale už doprava, kým ti pekne vravím. Tá tvoja dcéra, Terena, poviem rovno, zázrak, ako by ti z oka vypadla. Ja ako ti tá spieva, ani z gramafónu. Škoda jej bude. Počúvaj, Terena, či by nemohla? Nemohla. Čo nemohla? Neviem čo, ale nemôže. Veď bránu neprekvákaš, škrietníka nepreškriepiš. Až do samej Bratislavy volajú na umeleckú dráhu. A kohože to volajú? Našu Žovku. Tak. Celý svet sa dozvie o Dargovskom družstve. Tak preto
čertisko púzaté. Ty, ja keby som bol Žobkyným otcom... Nie si, nebudeš. Žobka nikam nepôjde. Chce mať mladú, nie komediantku. Dobre, Terena. Ale do toho ešte aj družstevníci majú čo povedať. Dnes večer sa ustanú na schôdzu. Na schôdzku si ma cituješ. Predsedovať sa ti zachcelo? Nuž ti tu len jedno poviem. Aj tam bude mať posledné slovo. Na schôdzku predsedovať. Práčanie odtiaľ čertisko púzaté. Máš keru komediantu. Kto by tak vyzeralo? Keru si vydá a v tom mi nebude nikto rozkazovať. Ter sa odtiaľto. Ako ste pochodili? Akurátna žena, tá tvoja mati. Jazyk ani paprika. Hádam, čo by teraz jašiel okoštovať. Netreba. Inakšie si s ňou poradíme. Ty sa zoberieš. Večer. Terenka, dobrý večer. Už len na teba čakáme. No, začníme tú schôdzu. Ja si ju zoberiem, len vy nic neváhajte, mne ju mám podajte. Len vy nic neváhajte, niekomu ju dajte. Čo by ste nechceli, veru ste prismeli, trom teda odpovedám, nikomu ju nedám. A teda je to bieda, nikomu ju nedám. Mám komu ju prečo všetkých chlapcov odmietate, aký teda navícu aj ktorému ma dáte. Dobrý muž má ženu rád, musí čierne púzy mať, radšej starší ako mladší, taký sa mi páči. Dobrý muž má ženu rád, musí čierne púzy mať, radšej starší ako mladší, taký sa mi páči. A to je trápenie, taký len jeden je, na štúroň to neberú, muž pre vašu dceru. Tak to neberú, muž pre vašu dceru. Dobrým ja chlapom som, fúzi mám pod nosom, už som i starší pre ňu, daj mi ju za ženu. Pani starší pre ňu, chce ju mať za ženu. Môj milý, ukroť sa, skôr si jej za otca, to sa ti nepodarí, pocúrisko starý. To sa ti nepodarí, ocúrisko starý. Keď tak vravíš, teda tvoju ruku vypýtam si. Čože sú to za nezmysly? Počuj, nerob špásy.
Už to každý tu nám vie, že je ruka v rukáve. Už len treba strojiť práve svadbu v celej sláve. Už to každý tu nám vie, už je ruka v rukáve. Stará nás na nevesta, nechajte byť na práve. Žofka! Žofka moja, chystaj sa na cestu. To ti vravím ako tvoj budúci otec. Dobré ráno. Dobré ráno. Nepoznáš istého Gejzu Lakatoša? Ale poznám, to som ja. Prosím. Juj, to nie som ja. Otcovi musíte zaniesť. Nepoznáte ho? Muzikant, taký čierny. Ach tak, ďakujem ti. Môžete mi povedať, čo sa tu robí? Deti. Dve malé deti sa narodili. Komu? Lakatošovi. Ktorým? Mne!
Kamarát, a kde si sa to naučil? Ale pri robote, kde inde? Chýbaj dole medzi nás. Nemôžem, robím na úkol. Nepôjde, no. Nepôjde. Ďaleka pasika, na pasike lúka. Už zasa šuhaj sa, za mužami núka. A ja veru nechcem ho, nevezmem si takého dreveného druga. Videl som dievčatko, prelietavé vtáča, falošné oči má, ale sa mi páčia. Iného ja nájdem si, lebo za mnou mládenci ďaleka sa pláčia. A ja ti do očí podívam sa zblízka. Čo s takým šuhajom, čo ma nevyzdíka? Len ho dievča chytro ver, Ten ťa stisne ako cer. veru budeš pískať. Len ho dievča chytro ver, ten ťa stisne ako čer, veru budeš pískať. Ľudkovia moji, narodili sa nám dvaja muzikanti.
Dnes o 6. hodine do závodného klubu Bučina dostaví sa súdružka Jolana Výbošťoková, súdruhovia Ladislav Kolesár a Štefan Ratica mladší, súdruh Ondrej Madoš, súdružky Dora Válková, Mária Kôriaková, pionier Paľko Kôriak a súdruh Tomáš Kôriak starší. Pozor, pozor. Voláme súdružku Margitu Kvoriakovú, súdruha Matúša Brnču, voláme súdružku Annu Olešovú a súdruhov Ondreja Viazanicu, Juraja Kumeľa a Maťa Pompuru Dubkáča. Prosíme, aby sa dnes o 6. hodine dostavili všetci do nášho závodného klubu. Večer dovidenia, bitkári. Dovidenia, Anička. V kroji chlapci a s valaškami. Ruku na to. Môžeš, Ondrík, ale sám. A komu sa chceš ukezovať? Ale Anička nás bude šakať, zabavíme sa. 100 valachov, 1 ovca. Neprídem. A ty? Nežiada sa mi. Neprídem. Stačí. Teraz pieseň. Hej, prečože mňa môj bača klial? Prečože mňa môj bača klial? Že som pri ňom nenocoval, že som pri ňom nenocoval. Hej, nocoval som pri mamile, nocoval som pri mamile, tejto nôcky pominulej, tejto nôcky pominulej.